Čaute ľudia, ja vás vítam u môjho dnešného videa. Dneska si postavíme tú druhú šmikľavku, ktorú som spomínal v minulom videu, ale tým pádom, že nikto nenapísal farbu do komentárov, tak ju urobíme čisto modrú, defaultnú, ale tá šmikľavka pôjde do zeme, takže ona pôjde z hora, tu pôjde tak cez zem a vyjde naspäť hore a skončí tu v bazéne. Takže prvé si to musíme ohraničiť, aby tam nechodili ľudia. Tak dáme tam tieto spodné fence, neviem, jak to mám inak volať. A teraz začneme stavať šmikľavku, takže tu si vyberieme za 850, dáme modrú a ideme. Takže dostávali sme túto šmikľavku, ale teraz sa musíme dostať von. Tak to bude problém. No tak nebude, lebo tu dáme teraz terén. Tak. Tu vyjdeme. Zle. Tu vyjdeme. A teraz všetko toto tu, čo tu je voľné, tak to pokryjeme terénom. Takže napríklad všetko toto a potom to prekryjeme chodníkom, jasne. Tak. Do toho dáme nejaké svetlá, dáme to iba takú lantern. Tak. To by mohlo stačiť. Ešte tu pridáme troška terénu. Tak, takže tu dáme na spodok. Ale to už nikto neuvidí teraz. Alebo viete čo? Neprikryjem to týmto chodníkom, ale urobím to, že tam dám normálne prírodu, že stromy. Tak tu nemôžem dať, tak to nevadí. A tu dám normálne prírodu, takže nature. Tak, strom, pár kamene. Potom tu dáme pokacané dreva. Dáme k tomu paličky, že to sú fakt ako pokacané stromy. Tak asi v pohode by to mohlo byť. Tak a teraz musíme ísť robiť ďalšiu vec. Ďalšia vec je, že tu by sme mohli urobiť nejaké tu zoberiem. Dám tu nejaké lavičky. Raz, 2, 3, 4 povedzme tomu. Ideme do props, vyberieme si tu tieto poličky. Nedáme ich 2. Tak bude stačiť. A teraz zoberieme ten dážnik. Nie dážnik, ale dá sa povedať, že je dážnik, ale teraz tieto musíme tu posunúť.
OK, takže teraz som dostával tieto lavičky. Tu dám ešte aj koše vedľa nich. Tak, raz, dva, tri. Áno, pekne to tu sedí. Túto šmykľavku sme zabudli ešte aj otvoriť. Tak, open. A ideme ju aj my otestovať. Teraz, takže dáme first person. Ale napríklad dobre to ide. Tak, a dole. A sme v bazéne. Napríklad, podľa mňa to ide dobre, tá šmykľavka. A toto tu... nie. Toto tu je zbytočne od seba oddelené. To už rovno aj spojíme. Tak, zase ideme do fancy. Tak, takže tu dáme a môžeme tu prejsť jeden kamienok ešte. A ešte off-screen som tu pridal, áno, tieto tu záchody. Aj tu pod týmito schodami, kde sa chodí na tie dve šmýkavky, tak tobogány, áno. No tak tu som dal kamene a všetky také veci. Ešte tu dám kameň, kde sa mi tu vojde. A teraz tu musíme ísť niečo urobiť iné. Rozmýšľal som, že by som tu dal... jak to poviem? Že toto tu odtadio by som tu zmázal všetko. Palma nás nezaujíma teraz. Dáme tak, áno. A teraz zoberieme ten nízky plot. Tak, a to bude tak do... OK, a tu by sme mohli dať tieto lekniny, keby sa dalo. Neviem, či to sú konkrétne, ale flower bed, je to toto? To nie je toto. Ale toto viem, na čo môžeme využiť. Tak tam dajme tieto tu. To vyzerajú dosť ako lekniny. Nič, fakt, žiadne lekniny. Začneme si tu odomýkať ďalšie, čo dáme? Fruit style. Howler. Nie, to také najlacnejšie, čo tu je. To sú za 8000, tak si to dáme odomýkať, to bude na 20 minút. To bude aj menej než do konca videa. Neviem viac. No. A teraz tu. Tu, ja viem, kde by sme mohli dať toto kvetinové, ale nechcem dejak to spojovať. Tak, ale zatiaľ ideme zobrať tieto stairs, tieto walls a fences. Zoberieme toto maličké a tu robíme taký maličký detailik. Tak a ideme z jednej strany na druhú. Potom dáme tak z jednej strany na druhú.
Ne, nebude to fungovať takto. Tak dáme tak. A ideme znova posledný krát. A tam nič. Undo. No. A tieto kvetiny by veľmi dobre vyzerali, keby som tu dal inú pet. Takže tu musí byť konkrét. Teraz som si všimol, že tu... Tak. Výborne zatiaľ som to spravil. Ale tu dám niekde tieto kvetiny. Áno, nature, flower bed. Tak, toto tu všetko zmážem. To budú tie kvetiny. Tak. To necháme tam. To teraz tu dáme pec, cobblestone. Tak, podľa mňa teraz to je v pohode. A tu ešte by sme niečo mohli dať. Tam hore. Čo tu? To mi niečo chýba. Neviem čo, ale niečo mi tu chýba. Vyskúšam sa tu popozerať niekde. Props, áno, toto mi tu chýba. By som mohol dať len tak vagón, ktorý by mal na sebe krabicu. A tá krabica by mala na sebe ten zachránársky, to kruho. No sa to volá Lifeboy. No, tak zoberieme ten vagón. Tak, dáme na tú krabicu. Tak, výborne. Taký maličký detailik. Tiež to také maličké detaily okolo parku ideme podávať. Táto krabica tu môže zostať, kľudne. Tak, už zatiaľ nič tu nevidím, čo by som tu mohol doplniť. Takže ja sa s vami pre tento diel lúčim a čaute.